ptáci po nebi táhnou, slunce se k obzoru sklání. Sedím a tesám do kamene, posílám Bohu svý přání. Sedím a tesám do kamene, posílám Bohu svý přání. Posílám Bohu svý přání. Soumrak pomalu padá, naše divou Germánii, nepřátelskou a zlou. Nevíš, co bude zítra, nevíš, co bylo dnes. V mlhách je cítit zrada a močál čeká na legie. Tak nevlídně nás vítá Teutoburský les. Pri objavovaní a prieskume jaskyne mŕtvych netopierov sme celé 10 ročia pracovali v extrémnych podmienkach, hlboko pod zemou, v chlade, blate, ale najmä medzi hrozivo visiacimi skalnými blokmi s rizikom úrazu či zavolenia cesty naspäť. Narobili sme sa ako kone a naivne sme verili, že výsledky našej práce štát ocení a využije pri ochrane vysokohorského krasového územia a jeho obrovského jaskyného systému formou náučnej lokality, ktorú sme nakoniec aj tak zrealizovali z vlastných zdrojov a preto prirodzene očakávame ich návratnosť. Politická mafia prostredníctvom štátnej ochrany prírody porušila základné demokratické princípy štátu a dokonca prepísala aj ústavu v prospech záujmových skupín. Jaskyne sa opäť stali majetkom štátu, a tak sa počas reštitúcií niektoré sprístupnené jaskyne ani nedočkali navráteniu pôvodným vlastníkom. Na rozdiel od horských vodcov s doživotným remeslom, jaskyny sprievodcovia získali len diskriminačnú krátkodobú nájomnú zmluvu, navyše prešpikovanú nezmyselnými obštrukciami znevýhodňujúcimi samotné podnikanie. Oveľa vážnejším problémom sa stal zákon číslo 543 z roku 2002 o ochrane prírody a krajiny, najmä jeho slávny paragraf 24 zameraný proti dobrovoľným jaskyniarom. Jeho aplikácia v úradnej praxi má kardinálny dopad na súčasnú, ale najmä budúcu angažovanosť dobrovoľných jaskyniarov. Štátnej ochrane prírody zrejme plne postačujú ukradnuté výsledky zo 70-ročnej činnosti dobrovoľných jaskyniarov združených v Slovenskej spologickej spoločnosti na jej fiktívnu, ale dobre platenú ochranu jaskýň.
O ďalšiu činnosť dobrovoľných jaskyniarov štát už nemá záujem a preto ich trpí len ako nežiadúcu bandu jaskyných dobrodruhov, devastujúcich jaskyne, a preto ich činnosť krase obmedzuje a spoplatňuje. Ako by si niekto v pozadí chcel jaskyne privlastniť. Vari podobný osud čakajú aj naše lesy, rieky a nebodaj aj Vysoké Tatry. Zapadá slnko nad kozími chrbtami, no v žiadnom prípade si neželáme, aby výsledky našej nezaplatenej práce zneužili extrémisti komunistickým či fašistickým spôsobom diskrimináciou dobrovoľných jaskyniarov v kozích chrbtoch, nakoľko tieto sú súčasťou územia zelených, ktorú riadi politická mafia v prospech záujmových skupín. A preto tak, ako sme jaskyňu otvorili, tak ju aj definitívne zatvoríme a svoju činnosť pravdepodobne ukončíme ako bezúhonní chatári, ktorí žiadne diskriminačné povolenia nepotrebujú.